Čože je to 50-ka? Zaspomínali si 9. októbra Zuzana a Ján Kočišovci, keď so svojimi najbližšími zaznamenali zlatú svadbu. A svadba bola v skutku svadbou. Nechýbali ani svadobné okrasy, hudba, ba aj svadobná torta. A čo znamená 50 rokov spoločného života? Dozviete sa v pokračovaní. Nachádzame sa u Kočišov, kde práve dnes oslavujú zlatú svadbu. Tak poprosili by sme znovu mladomanželov, či novomanželov už ani nie, mladomanželov, aby nám povedali, aké sú vaše dojmy dnes po 50 rokoch spoločného života. Za 50 rokov boli namáhavé veľmi časy, aj sme sa trúdili, že by sme si prižili toto, zažili, aj nás poslúžilo veľmi zdravia, tak skrz toho sme aj to oslavujeme dneskajší deň. A vy práve dnes, v dnešný deň ste sa sobášili? Na dneskajší deň. Tak teda 50 rokov pre vás rýchlo ubehlo, alebo pomaly? Bome, neprešlo to rýchlo. Dlhý čas je to veľmi. 50 rokov sme sa namáhali, narobili sme sa všetkého šakového. Bolo aj ťažkých dňov, aj rokov, aj mesiaci, aj týždňov. Je pravda, aj choroba bola už taková. Aj chorobu bola. A čím ste sa zaoberali? Zaoberal som sa aj poľoprivredou, aj murárstvom, aj vozáčstvom. Vyvozal som 5 direktorov v Gradevinskom Srieme, Starej Pazove. A aj 5 pekných limuzínov som zodral. Aj teraz je penzí. Aj teraz dali Pán Boh, že som dožil aj do penzii prísť. No a je to, my dvaja už sa snažíme, že by sme potrošili to troška z penzii, čo dostaneme. Vy ste boli domáca. Domácnosť si održiavala, aj nebola zamestnaná nikda. Rozprávaj. No, lebo ja baš nepočujem, že tento mi slúchatko. A ináče takto doma, evo vidíš, aj do Humna, aj všade do Vena teraz ideme. Ajde, nemáme mamičke, my teraz dvaja sami, aj tak myslíme byť, na čím váriť, chovať, aj tak, máme stále čo robiť. Deti sme vyviedli na cestu. No už teraz, keď majú svoju cestu, musia sa aj oni trúdiť za seba. Čo by ste nám mohli povedať, aký je to recept pre dobré manželstvo, lebo dnes sme svedkami, že mladí sa často rozídu a nedožijú sa možno ani tých 10 rokov spoločného života? Áno, cenenia poštovania, tolerancii jednom prema druhému. Aj to je voľaký aj zákon, Boží zákon, že by sa mohlo žiť toľko času spoločne. Ale tolerancia musí byť aj medzi jedným aj druhým. Dá, šakovak myslí aj ťažkej robote, aj ľahšej, aj po domácnosti, aj uvariť, aj všade, evo vidíš. Ešte aj do Vinohradu, ale teraz už slabšie, už sme nahali na tých mladších. Vieš, ako deda vraví, na mladších svet dostáva. Áno, a vieš, čo ešte môžem dodať tomu? Ak je to slučajno viac svátkov, vieš, to je baš ni dobre. Potom manželka troška zamera, že svátkov mám veľa. A ja ich mám, zaista mi rodili. Deda, nerozprávaj to, lebo ťa budú snímať na tento televízor a sa ti budú smiať. No, ak sa mi smejú. No, dobre. Vráťme sa teraz aj na váš dlhý 50-ročný spoločný život. Kedy vám bolo najkrajšie a kedy najťažšie? Veľmi pekne bolo, kým sme boli mladí. A teraz, ako sme starší, už je to všetko ťažšie. Ani na biele duch nie je ľahko líhať teraz už v týchto rokách. Roke nosia svoj, ver je pravda, čo môžeme, hajde.
Len zas ide sa ako voľako, tak ale už za mamičkami ideme. Ostareli sme už aj my. A na 70. Teda roky, 70. roky ležia na chrbte, takže nie je to baš ľahko. Ale dobre, daj Bože, každý mu dožije. No. Teda môžeme si zaspievať, keby sa rôčky vrátili. A mladosť tiež. Boga mi dá, vieš, ale tomu nie je to povratka. Na to nemôžeme ísť nazadok, len ideme napredok. A keď by ste sa mohli vrátiť, tak... A znovu by sme, ja myslím, že ja som nemal druhé izbory, prehľady v tom čase. Som zakončil aj murárstvo, aj vozáčstvo, aj mechaničárstvo som zakončil, aj to som bol, aj to som, čo ten dopracoval, všetko mogúce, aj to, čo sa vidí tam, Jana Sikore na uhle. Da, to u Janka je pravda, všetko sme sa... Celý rok, Ana, sme mi Od rána do večera celý rok. narobili. Nebola sobota, nedeľa, ani sviatok, ani piatok. Tak sme sa narobili, ale dobre. Spomenuli ste, že ste boli murárom. Koľko ste domov vystavali? Veľa. Veľa. Ani len tu Pazove, ale aj breha. Aj breha sme, aj dielky tam robili, aj naše, aj... Naozaj, aj toto sme rúcali, to bola stará chyža, to sme potom robili už ako som ja prišla za ňo, takže naozaj sme sa narobili. A murárstvo tendoka isto je neľahko. Ani poljoprivreda je neľahká, ani vozáčstvo je neľahko a všetko sa to prebrodilo a sme dožili. Ale to, čo je asi najľahšie, to je harmonika a pri nej si zaspievať. Aj harmoniku by sme mi mohli pripomenúť. Aj zaista od malička, od malých nohov mám harmoniku. Mama mi bola nadarená so sluchom a ja som nadarený dosť dobre so sluchom. Aj tetka Menďanová. Aj tetka Menďanová, to boli sestra mamina. A je to ich, nielen tetka Menďanová, nego z rodine, a pretože boli veľmi veľa detí Turčanových, takže tentokrát boli všetci nadarení so spevom, so sluchom, aj takže tentokrát sme my to terali svoje, aj harmonika ešte naveky robí tá kaubojka. Teda ešte stále si môžete zaspievať, aby vám aj teraz, keďže je už tých 70 rokov na chrbte, bolo ľahšie. Anička, aj to je veľká útecha, keď môže človek tak aj to robiť, aj keď môže si priuštiť to ešte naveky, aj keď sa voľaké oslavy menšie, že môžeme aj zahrať s harmonikou, aj môžeme aj zaspievať, aj to s celým družstvom mojim. A máme družstva dosť. Máme dosť družstva. Teda ja vám želám ešte, aby ste sa dožili aj tej diamantovej svadby a aby sme sa znovu takto spolu stretli. Daj Bože, aj my žiadame, že by sme mali všetci dokope zdravia, že by sme sa stretli. Da, na čím dožiť. Málo kto dožije do tých rokov.